Mám home office. Hlava plná faktúr, termínov, meškajúcich úhrad, projektov, čistý chaos. Sedím doma a pritom bežím pracovný maratón, ktorý nikto nevidí. V tom prichádza Dominička, pokojne, bez výčitky mi hovorí: Julinko, potrebujem, aby si na 10 minút postrážil a prebalil malinkého. 10 minút, nič viac. Lenže ja som v tej chvíli neodpovedal ako partner ani ako otec. Začal som ako chlap pod stresom logicky vysvetľovať. Keď teraz preruším svoju prácu, naruší mi to celý systém a bude ma to stáť celú hodinu. Nastalo ticho, Dominička sa na mňa pozrela a hovorí: Julius, ty si jedno vystresované, nervózne klpko. Vieš čo? A mala pravdu. Pretože keď si doma a hlavu máš plnú faktúr, termínov, projektov, tak tvoja žena necíti silu. Tvoja žena cíti neistotu, vzdialenosť, vidí, že tam fyzicky si a zároveň cíti, že tam vôbec nie si.